Môj otec hrával trošku hádzanú, takže sme hrali takú druhú, tretiu ligu. A ja som bol vlastne prijatý na elektrotechnickú fakultu na strednú školu do Košic. Takže boli talentovky v marci na športovú školu. Otec mi hovorí, choď skúsiť. Skúsil som a dodnes som ostal priházaný. Inšpiruje ma, je to môj život, naozaj bez hádzania si zatiaľ nie je môj život predstaviť. Naplňa ma, mám z toho radosť. Je to krásna, dynamická, rýchla hra, naozaj, ja sa v tom vyžívam, ja sa v tom vidím. Tak je ich určite viac, či dá sa vymenovať povstupnosť sveta na Európu alebo individuálne ocenenia. Takže naozaj je ich strašne veľa. Či teraz posledný zápas Hamburgu, kde sme remizovali doma, takže naozaj je ich strašne veľa. Veril som, nepredpokladal som, že doma prehráme o tých 5 golov. Bolo to naozaj, dá sa povedať, taký ten klinec do chrbta, alebo jak sa to vraví, ale naozaj veril som, že tam vyhráme a to, že postupíme, sme si všetci verili, s tým sme tam išli, že skúsime to, ale verili sme. Ja osobne najviac. Tak oslavovalo sa, chlapci niektorí o tom vedia porozprávať, niečo a ja, no takže to si necháme na neskôr.